Yeah, boy!
rečovie. Svoje prvé rejtorky sa najskôr nechcel vôbec vzdať, ale aby nevrátil v rozvoji novému nádejnému rejtorkárovi a zároveň svojmu kamarátovi, nakoniec ju predal. Na svojej žuborovke hrá 3 roky a 3 mesiace. Zahrá piesne To tá helpa a Když mi brali za mňa. Thank you.
spoločnosť. A keďže má evidentka na ľudom krajšie hlasy ako chromatika, zahráva Daniel Mavia Rušku na jej trojke.